aj na domácu limonádu. Na domácu limonádu v týchto horúcich dňoch budeme potrebovať nôž, dosku, odšťavňovač, čerstvú metu, limetky, nádobu, alebo respektíve džbán, v ktorej tú limonádu budeme mať, nejakú čistú minerálku a vlastne všetko môžete tam dať. I citrón alebo nejaké iné ovocia. Najprv čo spravíme, je, že si zoberieme túto metu, čerstvú metu, v obchode ju budete mať normálne a cez sitko normálne ju umyjeme. Takže ja to zatiaľ pôjdem spraviť a budeme pokračovať ďalej. Takto ju umývame a postupne i s rukou to tak ako keby umývame proste, no. Keď už máme metu umytú, ďalej si na kraj predelíme jednu limetku. Takže to vidíte. Proste tú limetku. No dobre, tak toto je. Dúfam, že vám nevadí ten troška hluk v pozadí, ale je tu moja babka, takže... Ale zvládať. Máme už aj svoje raňajky, čiže limetku máme takto už predelenú. A ďalej, čo bude krok taký, že jednu polovicu budeme musieť odšťaviť. Čiže ja ju odšťavím a potom... Keď máme už odšťavené obidve polovice limetky, tak zoberieme druhú limetku a nakrájame ju na kolečka. Zatiaľ môžeme tú limetkovú šťavu vyliať sem do pripraveného džbánu. Takže idem nakrájať tú limetku. Ďalším krokom bolo teda, že museli sme nakrájať limetku. Zároveň musíte jej odstrániť jadierka, pretože ona tam pôjde celá do tej limonády. Teraz nejaké dve kolečka nakrájajte na trojuholníky. Napríklad aj tie, ktoré sa vám nepodarili a ostatné teda hoďte tam do tej limonády. Nejaké dve kolečka. Takto a teraz ich vlastne prakticky iba takto predelíte. Hodíte ich tam. Tento krok nemusíte len to tak, aby tá limetka pustila viacej šťavy. Čiže tak zatiaľ to takto vyzerá. Tu máme tú limetku šťavu limetky. Ďalej tam pridáme tú umytú metu. Jedna meta sa nám toto takto prilepila. Spravili sa, pokiaľ počujete nejaké zvuky, ale je to... Nie. Je takto to zatiaľ. Vyzerá. Vnútri. A teraz posledný krok, buď tam pridáte čistú studenú vodu, alebo tam dáte vychladenú minerálku. Čiže ja to tam idem pridať a samozrejme. Teraz iba to takto zatvorím. Dobre. A dám to teraz do chladničky na pár hodín. Nech sa to poriadne tak ako keby vylúhuje. Táto limonáda je osviežujúca z toho dôvodu, že to je studená voda. Je tam meta, limetka, čož sú samé také osviežujúce bylinky a ovocia. A minerálka teda.
Každopádne nechajte to 2-3 hodinky nechané v chladničke a potom by ste to už mohli ochutnať. Ja túto limonádu robím už po nejaký tretí krát. Raz som to skúšala robiť i s iným ovocím. A samozrejme aj s metou som to tam dávala. A pokiaľ by ste chceli viacej takýchto receptov vidieť, samozrejme mi dajte dole vedieť do komentárov. A zatiaľ sa majte.